10, 5, To skorišuje 4, tačky. 3, 2, 1, poď. 50, ľavá 3, 3 a za ňou 50 a bude pravá 5. Pravá 5 teraz, do ľavej 4. Ľavá 4 a 100. Pravá 2 a 50 do ľavej 6. Ľavá 6 teraz a za ňou 80. A bude pravá 2 a za ňou 80. A ľavá 3 a za ňou 200. A bude pravá 3 a za ňou 100. A bude pravá 4, 5. Pravá 4, 5 teraz. A 100. A retarder zprava. A 100. A ľavá 6, 6. Ľavá 6, 6 teraz. A 50. Pravá 6, 7. A pôjde do ľavej 4. Do pravej 3. Viaže ľavú 3. Do pravej 4. A 50. A pravá 5. A za ňou 80. A bude ľava 5. A do pravej 4. Pravá 4 teraz a 80. A horizont a za ním ľava 5. A ľava 5 bude teraz a za ňou 80. Do ľavej 6. Ľava 6. A 50. Pravá 4, 4, viaže pravú 5, 6, pravá 5, 6 teraz, do ľavej 6, ľavá 6, do pravej 5, 6, pravá 5, 6, do ľavej 4, viaže pravú 4, to čistý piesok, čistý, no. Ľavá 4, pozri, aha. Pravá 4, do ľavej 5. Ľava 5 teraz a 200. Vyjdeš mimo stopu, si v riti. Hej, a môžeme ísť do lesa. A ľava 3 a 100 do retarderu zprava. A 50 a ľava 3 a za ňou 100. A bude pravá 3 a viaže ľavú 4. Ľavá 4 teraz a za ňou 60 rovna a ľavá 7. Teraz ľavá 7. Viaže pravú 2. A viaže pravú 4. Do pravej 5, 6. Pravá 5, 6 teraz. A za ňou ľavá 4, 4. A za ňou 50. A bude pravá 2 a bacha zavre ju 5 a za ňou 50. Zavre 5 teraz a 50 a ľava 3 a za ňou 50 a horizont do ľavej 5. Ľava 5 teraz a za ňou 50 a pravá 4 do ľavej 5. Ľava 5 do pravej 5. Pravá 5 teraz, viaže ľavú 4, do pravej 5, 5, 6 dlhá, teraz 5, 5, 6 dlhá a pôjde do ľavej 6, 6, ľavá 6, 6 teraz a za ňou 150 a bude pravá 4, do ľavej 5. Ľavá 5 teraz a do pravej 5 na štrk. Pravá 5 štrk. Viaže ľavú 3.
50 a pravá 2, viaže ľavú 6. Ľavá 6 teraz. Do pravej 5-6. Pravá 5-6 teraz a za ňou 100. A bude ľavá 4 a za ňou 100. Retarder do ľavá poza gumy. A 50, ľavá 6. Viaže pravú 3-2. A 200 rovnaj. A pôjdeme k tomu obchodu, hej. Teraz pravá 2, ľavá 6. Do pravej 6. A 400. Na konci pri tabuli retarder sprava. 150 do retarderu. A 400. A retarder sprava. Ježa už nejde. Nejde. Už sú roviny, už nevládze. 300. A co? Potlačíme. Toto je čo? Pravá 5-6. Pravá 5-6 teraz. A viaže ľavú 3. A za ňou 200 rovnaj. Nejde. Čo? Nejde. Nejde. Nie, nevadí. Pravá 6 bude. Bacha teraz. Pravá 6. Viaže pravú 2-2 dlhú. A tá pôjde do ľavej 6, dlhej 4. Teraz, bacha, ľavá 6, dlhá 4. A 150, rovnaj. A horizont je pravá 2, do ľavej 3 kope. A za ňou 80. A pravá 2 a 80, rovnaj. A bude pravá 3, 4, do ľavej 3. Teraz. A za ňou 80, retarder správa. A 50 a ľava 2. A za ňou 50 a pravá 4, 4. Teraz pravá 4, 4 a za ňou 50. A bude ľava 4, 3. Ľava 4, 3 teraz za 50. A ľava 2, horizont jump, pravá 2. A za ňou 100. A bude ľavá 4 do pravej 4. A 50. A ďalšia pravá 4. A za ňou 50. A ľavá 3 cez most. A 150 rovnaj. A horizont. Ľavá 3, 3 do ľavej 4. Ľavá 4 teraz. A za ňou odboč pravá 8. Poza gumu pravá 8. A pravá 2. A 100. A pravá 2-3 cez horizont a za ňou 150 rovnaj. Na konci ľavá 3 a za ňou 80 rovnaj. A bude ľavá 2-3 a bacha zavre ju 5. Ešte poď. Až na konci ju zavre 5. Teraz do pravej 3 a 80 rovnaj. A pravá 5 na horizont. Do ďalšej pravej 5. Pravá 5, ďalšia pravá 5. A 60. Ľavá 6, 5. Ľavá 6, 5 teraz. A 50. A bude ľavá 4. Do pravej 3 na horizont. A za ním 50. A horizont. Ľavá 3. A za ním 80 rovnaj. A pravá 3 do ľavej 4. Teraz pravá 3, do ľavej 4. Ľavá 4. Do pravej 4 cez horizont kope. A horizont je pravá 5 a 80 rovnaj. A pravá 4 na konci cez horizont. A horizont ľavá 3. Do pravej 3. A za ňou 50, do pravej 4. Pravá 4 teraz, do ľavej 3. Oka zvolní.
Ďakujem.